Tomto je vlastne celý tento kabátik v jednotlivých dielikoch. Keď si zoberieš, tak vlastne funguje to na princípe toho, že my si najskôr v hlavách vymyslíme nejaký svoj nápad a ten v podstate potom pretavujeme nejakým spôsobom po analogu, to znamená, že na figurinku reálne pripíname látku, hej, niečo vymýšľame alebo sa niekde inšpirujeme nejakým nápadom. Následne z toho vznikne takýto nákres. Ten nákres sa následne potom prevedie do takýchto jednotlivých dielikov. Toto je vlastne celý kabát v tzv. Rozloženom stave. Všetky tieto dieliky, každý dielik má nejaký zmysel, každý je na niečo určený. Vo všetkom je vždy vrchný materiál, teda vlastne tá vrchná, ten flauš, ktorý by sme videli pred chvíľočkou. A v podstate následne je to celé podliepané, čo robí tam vedľa kolega, tak tomu sa hovorí podliepanie, čo sa podliepa vlastne špeciálnym lízerinom. Tak aby vlastne boli jednotlivé dieliky pevné v tých bodoch, ktoré sú viacej exponované. Následne sa musí aj vytepliť, takže sa musí použiť aj vaterín, tu ukážem, ako vyzerá napríklad taká vaterínová hĺžka. Toto je vaterín, ktorý sa používa na vyteplovanie vlastne všetkých kabátikov, vytepluje sa kabátik celý. Od pásu až nahor a taktiež od rukávu, celý vlastne od ramien až po spodok rukávu. Takže všetky naše kabátiky sú vyteplované, to znamená, že keby ste mali ďalšiu jednu vrstvu na sebe, nemusí sa po to veľmi teplo obliecť, tento vaterín práve zabezpečuje to, že je vám v ňom príjemné teplo. A následne z toho vznikne presne podľa našich predstav, podľa našeho návrhu celý hotový kabátik. Ako spredu, tak aj dozadu.